Kaček, pekné rukavičky, že? Vicky, ty tu čo robíš? My ideme zo školky. Aha. Ahoj. Ahoj. A nemali ste dnes fotiť s Marekom? Fotiť? A čo? No, máme to v pláne, len sme to trošku posunuli. Aha, a kde je teraz Marek? On odbehol. Jedna zákaznička volala niečo súrne. Aha. Nie, on išiel na tanečné vystúpenie. Prosím? Do tanečnej školy išiel, že potrubie im tam prasklo, alebo tak. Nie, on išiel tancovať s tou peknou tetou. Marek je s Dominikou? No, ukazoval mi ju dokonca aj na telefóne. Takto pekne sa jej chrútili šatičky ako princezná. Ja toho Mareka asi zabijem. No, myslím, že sme ockovi trošičku zavarili.